Počul som, že ty a Niky... Čo? Že spolu chodíte. Vážne? No. Odkiaľ to viete? Od Miolanga. Oh, tak je to pravda, podľahla mi. A vy ste spolu kňúrili? Veď to poznáte. Ženy, keď vidia toto unikátne telo, nedokážu mu odolať. A Niky, odkedy so mnou chodí, taktiež. Hovoríš o mne? Hej, ahoj. Takže? Nie, my hovoríme o Niky Novákovej. Niky Novákovej, hej? Áno, ale už tam to spolu nefunguje. Prvý raz počujem, že máš frajerku. Ja by som mohol mať žien, koľko chcem. Lenže teraz už nechcem. A s Niky Novákovou sa rozchádzam. Ešte, že nie je skutočná. Mohlo by jej to byť ľúto. Viktor, dúfam, že o mne nešíriš nejaké klamstvá.